Prečo majú kométy chvosty? Keď na prelome rokov 2021-2022 bola na oblohe kométa Leonard, tak narobila astronómom problémy. Chvost tejto kométy sa nezmestil do kamier astronómov, bol obrovský, meral až 60 stupňov na oblohe. Sú takéto dlhé chvosty bežné? A aký najdlhší chvost bol zaznamenaný? Kométy majú svoje meno podľa toho, že už vlastne starí Gréci ich nazývali hviezdy s vlasmi, čiže odtiaľ je ten názov kométy, ktoré sa prevzal vlastne do všetkých európskych jazykov, ale väčšina komét nemá chvosty. Chvosty majú len tie najväčšie kométy a mnoho malých komét prejde okolo Slniečka tak, že je to len vlastne malá hmlovinka bez akéhokoľvek náznaku chvosta. Najdlhším chvostom v modernej histórii bol chvost kométy Hyakutake v roku 1996, kde plazmový chvost zaberal na oblohe až 100 stupňov. V histórii najväčšie chvosty boli v 17. a 19. storočí, čo vlastne súvisí ale s tým, že vtedy bolo malé svetelné znečistenie. A tieto chvosty dosahovali obrovské vzdialenosti, napríklad kométa Kirš mala chvost až 2 astronomické jednotky, čiže viac, teda dvakrát toľko, ako je Zem vzdialená od Slniečka. Sú všetky chvosty komét rovnaké, alebo sa líšia? Kométy majú tie chvosty rôzne. Väčšina komét má dva druhy, a to je chvost plazmový, modrý, ktorý mierí vždy presne od Slniečka. A potom je to chvost prachový, ktorý je taký biely a žltý, zakrivený, široký. A to zakrivenie a vlastne dĺžka a šírka toho chvosta závisí od veľkosti prachových častíc, ktoré sú v tomto chvoste, ktoré sa nachádzajú. V roku 1996 bol objavený tretí druh chvosta, sodíkový, to je obrovská rarita. Objavil sa u kométy Hale-Bopp a je to vlastne len výnimočné u tých najjasnejších komét v histórii. Ako vlastne vznikajú chvosty? S prvou takou teóriou, ktorá v podstate s modifikáciami platí dodnes, prišiel nemecký astronóm Bessel v roku 1835, ktorý prišiel s tzv. Fontánovou teóriou. Tvrdil, že vlastne Slnko nahrieva časť kométy, ktorá je bližšie k nemu, stadiaľ unikajú čiastočky a tie sa dostávajú potom tlakom žiarenia do chvosta. Je to ako fontána, kde voda vyviera proste hore a potom vlastne gravitáciou padá dole, tak tu v tomto prípade čiastočky z kométy idú najprv smerom k Slniečku, kde tlak žiarenia ich otočí a vytvorí proste chvost. Spomínali ste protichvost. Čo to je? Protichvost je vlastne taký druh chvosta, ktorý je tvorený čiastočkami veľmi veľkými. Na rozdiel od normálneho chvosta, ktorý mierí vždycky od Slniečka, tak protichvost mierí smerom k Slnku. Sú to veľké častice, ktoré plyn strhne z toho jadra, ale tlak žiarenia ich už nedokáže vypúdiť späť do chvosta, takže ostávajú pred kométou a vo chvíli, keď sa my dívame na tú kometárnu dráhu z boku, tak sa tie čiastočky ako keby opticky spoja a my vidíme vlastne taký krátky špic. Je to vždy viditeľné len pri tých špeciálnych geometrických podmienkach niekoľko dní. Ako sa prejavujú plazmové chvosty? Plazmové chvosty sú zaujímavé tým, že nie sú kľudné, ale vidno tam rôzne proste nepravidelnosti, vlny, rôzne také, by som povedal, veľmi rýchle zmeny. Toto je kométa Morehouse, ktorá v roku 1908 vlastne prvýkrát bola zaznamenaná s takými vlnami. Samozrejme vtedy ešte netušili, čo to je. Vysvetlenie prišlo až o 50 rokov neskôr, keď prvé umelé družice Zeme zaznamenali prúd nabitých častíc do Slniečka. Ten prúd nabitých častíc môže potom vlastne reagovať s nabitými čiastočkami v kométe. Tie čiastočky zo Slniečka vytvárajú medziplanetárne magnetické pole
a keď kométa so svojím chvostom, ktorý je elektricky teda nabitý, prejde cez hranice tohto poľa, tak vzniká takáto zaujímavá štruktúra. Tu vidíme vlastne Halleyho kométu na snímke zo skalnatého plesa z observatória z januára 1986, kde ten chvost je v tomto mieste prerušený a to je presne na mieste, kde sa mení polarita medziplanetárneho magnetického poľa unikajúceho zo Slniečka. Ten vplyv sa môže prejavovať rôznymi zhlukmi v tom chvoste. Toto je kométa z roku 2023, kde vidíme tu vlastne na detaily, že pekné dva priame chvosty. Zrazu tu máme oblak častíc nejak chaoticky usporiadané. A dokonca to môže viesť k tomu, že slnečný vietor môže z kométy chvost otrhnúť. Toto je kométa Encke na snímke sondy Stereo, kde na tom prvom obrázku vidíme jadro kométy aj chvostík. Na ďalšom obrázku vidíme, že ten chvost už tu nepokračuje, tu je medzera ďalej a tu vidíme, že sa celkom otrhol. Ten chvost sa potom samozrejme obnoví, lebo vlastne z toho jadra ďalej unikajú čiastočky, ale takýmto spôsobom vidíme vlastne tú reakciu tých nabitých častíc vo chvoste s oblakom častíc, ktoré unikli zo Slniečka. Záverom, prečo majú kométy chvosty? Keby sme to teda mali zhrnúť, tak kométy majú chvosty preto, že keď prídu bližšie k Slnku, ich povrch sa nahreje, unikajú z neho plyny, ktoré dokážu strhnúť zo sebou aj prach, a tieto prachové častice potom slnečný vietor uprace do štruktúry, ktoré hovoríme kometárny chvost.